Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom let's play. Dneska si ideme dať s klanom Palmo Ščerba nejaké tie 5v5-ky. Čaute. Kľudne sa pozdravte, Čaute. chlapi. Ahojte. Čaute. Čaute. Ja hrám Baza, chalani povedzte, že čo hráte, prosím vás, nech vedia diváci. Ja hrám Bibi a mám na ranku 11. Ale bohužiaľ ešte nemám Hypercharge. Ja hrám Nitu a máme na level 11. Ja hrám Shelly. Ja hrám Jesse a máme na level 11. A bude to môj najobľúbenejší brawler. Nice. A ja si teraz šetrím, kebyže chcete vedieť, že na skin na Bibi. Tak ja nič Dobre, nemám spojiť. to je bol. Škoda, Marko. Bacha Ja na som zomrel slovník. tiež. Sorry, chlapi. Ja to musím hrať trošku safe, lebo nemám ešte stále Star Powerku. Držím vám palce. Dobre. Pekne robí. Čakaj, Super. check it out. Peťo? Oh, Medveď ide. oh my god. Počkať? Nič. Oh shit. Filip, chceš šát? Nechcem. Pozor, Ramos. Ty kokot. Teda kokos. Pardon. Pozor, chlapi. Medveď útočí. Máme lagy. Toto je veľmi napínavý súboj. To je strašné. To je veľmi napínavé, chlapi. Hroza strašné. Musíte hrať na roba. No. OK. Ja som No. dement! OK, Robo. Ne, ja už nemôžem hrať Baza. Tuto. Tu ne. To musíš vyhrať. Ale bohužiaľ ten ňau má ultinu. Takže GG. Tak, Nevadí, počkala. toto kolo vyhráme. Nevadí. Musíme polkovať. Musíme polkovať cez Marka a cez Robisa. Ja mám A Erko potom- už. Hlavu Zúru. Jau. Chalani, pomoc. Bránte ma. OK. Čo som tam spravil? Au. Dobre, trocha reset. Griff je celkom OP. Kubo nemá vôbec zlý nápad. Poďme. Dobre. Dobre, pekne chlapi, pekne. Doprčiť. No. Dobre, do rohu ich musíme zatlačiť. Dobre, zapnem si gadget a idem, poďme. A do nej. Mám jedného. Dobre, Nice. pekne chlapi. Robíš do healsa. Škoda. Dobre, pekná tureta, Marko. Dík. Prosím. Medveď. Dobre, Čo je? nebol to. Prosím. No. Dobre, Nice. dobre, ešte jedna. Dobre, poďme. Veľmi napínavé, chlap. Tak to isto, dobre to bolo. Dobre, OK. ATS-ka, sekerka. Ja som v pohode. Pozor, chalani. To je skutočné. Tlačíme ich, Dobre, chalani. a ideme. Oh. Žijem. Au. Má slov? Au. Škoda. Vymazal ma. Čo sa len pozerám zozadu. Koľko má ulti? Ja nemám čo robiť. Piče. Máme na piču postaviť. Ty kurva. Poďme, chlapi. Oh. Nice. 3v3. Pekne. Nice. Dobre, tohto. Poďte ho. Tam sám. Poďme, chlapi. Nice. Poďme, chlapi. Poďte hit. Prosím. Kurva. Nice. Dobre. Nice. Ty kokos vyjebaný. Pozor. Pozor, To chlapi. je nebezpečné. Kubo, musíme sa držať spolu. A do nej. Dobre. No. Máte ho. No. Poď. Sekerka. Pán prezident. Prezident, toto musíš mať. Ukáž, ako sa to robí. Nemá ultinu. Je to piči.
Nenadávaj do videa. Do prdelky. Prdele, ty. On ma zase ukinul! Čo ti No, jebe? chlapi. Škoda. Nevadí. Dobre, to zase nemal šancu. Naspäť. Ideme znova nové postavy proste. Ja idem EMZ. Nenadávajte, na nové video. nenadávajte do videa, prosím. Takže ahoj, vítam všetkých pri mojom videu. Vypípame. No jasné. Ani mi nehovorte, že som Neger alebo také. To ide. Aha, Pekne, do piče skoro. OK. pekne. Nice. Ty máš odkedy túto postavu vlastne? Ja? No, No Marko má 3 legendárky. to je kokot. No, kúkal. 3 legendárky mám. Pekne. No nemôžeš byť, že šťastný v každej hre, ty kokot? Tento krov je jak... Nenadávaj, ale tento krov je fakt, že dobrý. Počkajte, ja si niekoho priťahnem. Tohto? Oh. Kúkajte, O, Robe, 9-11. Mám ťa, Robo. Ďakujem, Marko. Ideš do piče, aj ty? Nice. No, dávaj. Sorry. Jeden. To je, jak Oh. ma vymazal. A to čo je za postavu? To Poďte, vidím prvýkrát nech sa toto. nevyhyluje. Ale neviem ani ja, čo to robí. No, nie. Oh. Vanko. Vymazal. Poď. A je. Tak asi GG. Ideš na to, Pepe. Veríme ti. Odpal! Nice. Do piče! Dobre. Tak. A už vieme, čo na nich platí, chlapi. Jasné, pomalšie chalani. Tak jak na začiatku pekne poukujeme. OK. Takže Sme kalma, veľkoví. kalma. O, dobre, nemá ultinu Jin. Pekne, Tu dočol. pekne vybejte Na ma. tohto. Au. Dobre. Dobre, pekne. Nice. Pekná Ešte práca, raz. Peter. Mám ultinu. Ja skočím na toho broka. Asi. Pekne a pomaly, pomaličky teraz, pomaly. Tradel som sa, ale... Majú veľký damage teraz. To Zakúpam sa ultinu. s tým toho... Neviem, jak sa volá. S fúzami. Tam je. No, už mám ultinu chalani. Au. Ale počkajte, ja si nabijem hypercharge. Ja to chcem asi naleteť. Ty s Počkajte. ultinou, no? Ja si nabijem Pozor, nech hypercharge. ťa nechytí. Na to Dobre, Gina mám by som chcel. hypercharge. Dobre, počkajte, idem chytiť niekoho. Uf, no Pozor. good. Za nami. Pozor, Jin. Všetci ultiny. Nice. Oh, Nice. Rašíte tohto. Dobre. trade. A robí, Posledný dobre. je final boss. Oh, To prečo má toľko HP? Jebe. To je strašná nula. Nice. Poď, nice. poď, poď. Poďte. Poďte. Nech sa nevyhli. dobre, obklúčime ho. Nice. No. No, nice. No, dobre, Nice. dobre. Poďme si preto. Pekne, Robo. Lock in. Yes, to. Lock-in. Idú agresívne. Oh, hej, idú dosť agresívne. Pozor, chalani. Final bossa by som možno išiel. Tomu verím, ja skúsim catchnúť. To final bossa. Kde je? Fú, Tu to naľavo. najväčšie je dobrý. Oh. Počkaj, nemáme HP Oh. teraz. Oh, Fú. Oh. To si dostal peknú, akože on, gazu. dobre, Nice. dobre. Dobre. Pomaly. Dobre, skúsime toho final bossa. Oh, Marko. Mám OK. Pekne. 50. Oh, No. Kokos. Ne. 3v3, chlapi. Pozor, ale... Ja mám ešte jedno odhodnenie od seba, keby niečo. Ale mám aj hypercharge, takže to je celkom fajn. Čo robí tvoja hyperka? No, Väčší damage a na priťahnutie tiež. chyť ju. Tu Ems. Fú. Ne, on má jedno. Dobre. Pozor na to. Fú, je to bere. Na chlapi.
Ten s tým vysavačom strašne ber. Ten gel má ultimu. No, pozor. No, Gel má ultimu. OK, pekne. Nice, Pekne. nice, Peťo. To bolo huge. To bolo krásne. Krásne. Mám ďalšiu ultinu? Pozor, máš ultinu ultík. Nice. Nemám napka. Yes! Dobre, dobre. Nice. Fú. Like. Pekne, chalani. Krásna Nice. práca. Ja ti dám super like. Fú, 150k. Pekne. Jak by som si zahral tu. Dobrá práca, klan. Pekne. Pekne, plán bol. Dobre, takže díky, že ste pozerali toto video. Toto bude na nedáme dnes si už všetko. Dám poslednú ešte. To že- dáme do ďalšieho dielu. To už No. bude dlhé. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli. Uvidíme Ďakujem, možno čaute. zajtra, pozajtra. Uvidíme, jak to bude. Takže čaute. Chvaša. Čaute.